Čau Tomi, momentálne sa nachádzame v budúcej akadémii Tomi Kováča, ktorá má potenciál byť najväčšou akadémiou v boxe v strednej Európe. Sedím tu s tebou, aby si nám porozprával viac o tomto projekte a aby si vysvetlil divákom, o čo sa jedná, čo máš v pláne v budúcnosti a ako sa na to pripravuješ. Základ všetkého, ináč ťa zdravím a som rád, že tu môžeme vôbec sedieť a už to je veľká vec, že sme sa spojili. Základ všetkého je mať myšlienku, mať nejaký ten sen a preto máme aj názov projektu Vyboxuj si svoj sen. Ja som mal vždy nejaké ciele pred sebou v mojom živote, ale vždy som mal nejaký plán, vždy som mal nejaký cieľ, sen pred sebou a keď som ho dosiahol, tak som si určil ďalší cieľ a išiel som si za ním. Keď som ho nedosiahol, keď som ho dosiahol, tak som spalil čiarku, že už aj toto mám a môžeme ísť ďalej. Môžeme ísť ďalej snívať, najprv sa sníva a potom sa to zrealizuje a tak sme sa dostali až k tomu, že tu sedíme v tejto budove, ktorá má takmer 100 rokov, ja ju volám Stará dáma. Je to naša stará dáma, ktorá sa narodila v roku 1919 a keď som začal prenajímať túto budovu ešte pred pár rokmi, tak som vždy tak nad tým rozmýšľal, že čo by sa z tohto budovu dalo spraviť, je to obrovské niečo a raz som sa rozprával s mojím takým prvým trénerom alebo mentorom, s jedným pánom z Galanty a on povedal, že raz uvidí, že ty si taký blázon, že raz si tu postavíš boxerskú akadémiu. A už som tú myšlienku mal stále v hlave. Stále ten prvotný impuls, ktorý si dostal. A potom som sa naštartoval a povedal som, že som na to dosť veľký blázon, aby som to spravil. A ideš do toho? Musím ísť do toho. Už som sa do toho pustil a už to je. Už nie som v štádiu, keď na to myslím, ale už preto niečo robím. Jasné. Málo kto vie, že vlastne projekt Vyboxuj si svoj sen už si rozbehol. Boli sme s tebou na Záhorí, v Skalici, chystáme prezentácie v Holíči a po celom Záhorí. Mňa by zaujímala podstata projektu a čo všetko chystáš v tomto celoročnom projekte, ktorý vlastne na Slovensku nemá obdobie a ešte tu také niečo nebolo. Chcel by som vedieť, čo je cieľom, čo sa chystáš urobiť na Slovensku, komu pomôžeme. Chceš nám to trošku popísať? Vyboxuj si svoj sen. Každý z nás má nejaký ten sen a zase na druhej strane sa bojí o tom rozprávať. A zase ďalšia vec je, že máme strach. A ten strach niekedy zatlačí naše ciele, naše sny a nespravíme ten krok dopredu, ktorý by sme mali spraviť, aby sme sa priblížili k tomu nášmu cieľu. A ja nechcem, aby každý boxoval, nestačí každý druhý človek bude boxovať. Nechcem, aby každý boxoval. Ja len chcem ukázať ľuďom, že to ide, že keď máme nejaký ten dobrý smer, že keď máme nejakú tú cestu a keď ideme po tej ceste a máme nejaký ten cieľ vytýčený a keď to máš moc chceme, tak to ideme dosiahnuť. Mám tu reálne príbehy, mám tu svoj príbeh, mám tu príbeh mojich zverencov, ktorí to nemali ľahké v živote, ani ja som to nemal ľahké v živote. Treba veľmi chcieť, treba veriť tomu a treba to aspoň maximum. Potom sa to dá dosiahnuť. Ideme medzi ľudí, rozhýbeme ľudí, dávame nádej, rozdávame radosť a úsmev. Nie je to teraz o tom, že ideme do jedného mesta, vybucháme polku mesta, lebo sme boxeristi a sme najsilnejší. Vôbec nejde o to. Súťažíme, rozprávame sa, odpovedáme na otázky, ktoré sú fakt niekedy veľmi zaujímavé. A najlepšie za tým všetkým, čo je najlepšie, alebo tak, by som to popísal, najlepšie na tom mojom projekte je to, že je spätná väzba tých ľudí, že tí ľudia potom komunikujú a prídu a my ich nejako naštartujeme. Možno je veľa ľudí, ktorí sa bojí spraviť niečo a my prídeme medzi nich. Však aj oni to dali, tak prečo by sme to nevedeli my spraviť? Približíš im šport a namotivuješ ich vlastne k práci, k činnosti. Presne tak. Nemusia byť všetci vrcholoví športovci, nemusí byť každý boxer, nemusí byť každý futbalista, hokejista, to je jedno, nejaký šport. Možno chce byť niekto dobrý atomový fyzik a sa bojí spraviť. Možno sa bojí dať nejakú prihlášku na nejakú školu, lebo sa bojí, že čo na to povie okolie, čo na to povie druhý. Nie, treba myslieť na to, čo chceme my a keď to až moc chceme, keď sme to presvedčení, tak treba to spraviť krok.
To je úplne super, takže ak to tak chápem, hlavná myšlienka projektu je inšpirovať ľudí, aby si išli za svojimi snami a aby robili to, čo ich baví a stále sa v tom zlepšovali. Veľmi si cením na tebe, že si vlastne ako boxer, ľudia si o nich myslia, že boxer vymýtá hlava a stále sa iba bije. Si úplne iný, dokazuješ to neustále, motivuješ ľudí. Zaujíma ma, stretol si sa s tým, že ťa niekto škatulkoval, že ťa odsudzovali, že na to nemáš? Bolo tam veľa tej negatívnej energie, si myslím, ako pri každom športovcovi, každý si musí preskákať veľa vecí. Mal si nejaké prekážky v živote, ktoré boli naozaj ťažkou úlohou pre teba a to, že si ich prešiel, ťa posilnilo? Veľakrát som mal to, že prvé, s čím sa stretávam, boxerista, vybitá hlava, nemá to dosť v poriadku v hlave, na čo robí tento šport, dostáva údery do hlavy a potom z neho bude len vymytá hlava a vymleté to bude a nebude rozmýšľať a Parkinson a trasávky a neviem čo. Robíme vrchol, robíme olympijský šport, respektíve moji zverenci. Ja som už na dôchodku, tak bereme. Športujeme, robíme to, poprvé učíme sa disciplíne, robíme to na takej úrovni, že môžeme povedať, že sme vrcholoví športovci, ktorí pre ten šport žijú. Nie je len tak, že prídeme do telocvične, žijeme hodinu a pol a potom už kašľať na to, už sme si odšportovali a potom nás čaká povedať ďalší tréning a zasa hodinu a pol. Nie, my s tým športom žijeme a spravíme to maximum. Preto sú aj výsledky. Preto meníme aj osudy ťažké osudy tých mojich chlapcov, lebo nemáme chlapcov, ktorí majú zázemie, dobré zázemie, úplne super, dobré doma, ale máme bohužiaľ aj takých chlapcov, ktorí sa museli pobiť s tým životom. Je o tebe známe, že vychovávaš niekoľko vlastne zverencov, ktorí mali veľmi ťažký osud a pomohol si im ho prekonať. Môžeš nám popísať bližšie ich príbehy, kedy si sa rozhodol sa o nich postarať, ako ste sa stretli, čím si v živote preskákali? Ja som aj nemal na výber. Skrátka, tí ľudia, alebo tie deti, ktoré ku mne, neviem, asi priťahujem nejakým magnetom, oni skrátka vždy sa mi objavia v mojom živote a ja cítim to, že oni ma potrebujú a musím podať pomocnú ruku. Jasné, ja som mal veľká také, že som niekomu chcel pomôcť a zneužil to a bol som z toho smutný, ale asi to malo byť takto, potom sa rozdelili naše cesty sa rozdelili, išli inou cestou, možno lutovali, niektorí sa vrátili, ale na druhej strane, keď vidím chlapcov, úspešných chlapcov, ako je Vili Tanko, ktorého poznám celé Slovensko ako šampióna z Chatrče, alebo ostatných mojich zverencov, ktorých som buď z detského domova dostal, alebo z resocializačného zariadenia, bývalého narkomana, alebo sme riešili rôzne iné ťažké príbehy tých chlapcov, tak vždy si hovorím, že oplatí sa to robiť. Že fakt je to moja taká výplata, by som povedal, pre tých chlapcov. Vyskytol sa niekedy moment, kedy ste riešili nejakú ťažkú životnú situáciu alebo niečo, kedy si to chcel zdať, kedy si povedal, že nestojí to za to, kašľom na to? Mal som také, keď som skoro spravil krok dozadu, že už to nepôjde, že už to nedám a potom som povedal, nie, to nie som ja. Ja mám cestu, alebo ciele predo mnou nie je za mnou. Vzadu som už bol a ja sa chcem dostať dopredu. Čo to bol za moment? Čo sa stalo vtedy? Mal som ťažké chvíle v živote, keď som chcel zdať celkovú box, alebo mal som jednu takú šancu, veľkú šancu alebo ponuku zo zahraničia, keď som sa mohol odsťahovať do zahraničia. Mal som veľkú ponuku na poprvé veľké peniaze, tiež na dobrý job. Robil by som trénera, plus ešte boxéra v zahraničí vo Švajčiarsku. Už bolo všetko dohodnuté, respektíve ma lákali tam do Švajčiarska, mali by som veľmi dobrý plat, zabezpečený služobný byt, služobné auto, telefón. Skrátka, by sme sa mohli odsťahovať, povedali by som, že zajtra idem, tak zajtra ma zoberú. Ja som už mal vtedy založený svoj boxerský klub a som vtedy povedal, čo bude s tým. Všetko, čo som zatiaľ vybudoval, a keď len pár rokov sme fungovali, tuším, 4. rok som fungoval a som povedal, čo bude s tými chlapcami, však oni ma potrebujú, nemôžem toto spraviť. Bol by to krok dozadu a sklamal by som všetkých chlapcov, takže
Oni ma potrebujú, ja tu musím ostať. Rozhodol si sa byť tu pre nich a byť im oporou v ich športovej kariére a vlastne tým im pomôcť v ich kariére uspieť. To je super. Sú to moje deti, ja to tak berem. Vlastne, že niektorí nemajú rodičov, niektorí majú svojich rodičov, ale ja tak ja ich berem, že oni patria ku mne, ja patrím k nim a spoločne budujeme ich budúcnosť. Nie boxerskú, nemusí byť každý z nich majster sveta, olympijský víťaz alebo olympionik. Ale bude z neho správny človek, dobrý človek, ktorý si zaslúži to, aby sme o to bojovali. Páči sa mi, že veľa ľudí rozpráva o tom, ako šport pomáha, ako zjednoťuje, motivuje, ale málo kto to robí. Ty si človek, čo to naozaj robí, čo to má preskákané a dokonca veľa ľudí to ani o tebe nevedelo. Ja, až sa to dozvedám teraz všetko a som úžasnutý tým, čo si pre tých chalanov urobil. Zaujímalo by ma, aké máte ciele do budúcna. Kam až chceš sa s nimi dostať? Kde ich vidíš o pár rokov? Musíme mať vždy reálne ciele, to je isté. Jasné. Ja vždy komunikujem s mojimi zverencami, pýtam sa ich, kto máte jaký krátkodobý, dlhodobý cieľ a čo nás čaká. Riešime to vždy spolu, vždy si to napíšeme na papier, keď to máme, tak ten papier zahodíme. Veľakrát sa spolu zbavíme z toho strachu, keď sa boja, že to nezvládneme, že to nedáme. Riešime všetky životné situácie a neviem, čo ma čaká ešte, ale viem, že mám na to, aby som spravil veľké alebo obrovské veci. Ja cítim zo seba to, že ja nekončím. Keď spravím ďalšie, keď tu bude stále Boxerská akadémia Tommyho Kida, tak vymyslím ďalšiu vec, ktorá bude hnať dopredu a to bude môjim motorom a budem to chcieť dosiahnuť. Mňa ako laika napadá taký najväčší sen každého športovca. Chcel by si chalanov dotiahnuť na olympiádu? Myslím na to od rána do večera, takže to je ten cieľ. Snímam o tom a bolo by to krásne niečo. Slovensko nebolo na olympiáde veľmi dlhý čas, čo sa týka v boxe. Ty máš ten cieľ dotiahnuť Slovensko na reprezentáciu na olympiáde. Myslíš si, že to je reálne, že s prostriedkami, ktoré ti štát ponúka, ako ťa podporuje, reálne ich dostať na tú olympiádu? Sme v ťažkej situácii určite. Financií je málo, ale keď budeme nad tým plakať a budeme sa nad tým rozmýšľať, že nejde to preto, lebo nemáme peniaze, nejde to preto, lebo nemáme toto a nejde to, tak stále budeme mať len to pred sebou, ako to nejde. My musíme myslieť na to, ako dosiahnuť to, čo chceme. Keď treba, tak tie peniaze získame. Keď niekto bude cítiť to, že áno, my si zaslúžia našu podporu, tak nás podporia. Takže siliť sa nič nedá. My si ideme robiť svoju vec, to, čo nás baví. Keď sú ťažké podmienky, tak sú ťažké podmienky. Vidíš, že chlapci nežijú tak je vrcholoví športovci, respektíve zabezpečujem skoro všetko ja sám a ich tréningové veci, zápasové veci bereme a žehlíme ja s mojou manželkou a všetko robíme na kolenách, ale sme spokojní a sme vďační za každú pomoc a za všetko, čo spolu spravíme. Mňa by zaujímalo, prečo je tu situácia taká, že je tu Tommy Kid na boxerskej scéne v Slovensku, ty si najslavnejší, najúspešnejší a málo kto pozná iných významných boxerov z laickej verejnosti, ktorá sa nevenuje boxu. Čím to je, že snažíš sa, ideš dopredu a inde je taká prázdna diera, že neinformuje na verejnosť, málo kto má takú dobrú reklamu ako ty? Určite to chce od tých druhých ľudí, aby pracovali viac, aby sa ukázali viac, aby mali úspechy, aby dosahovali krásne úspechy, aby sa nezavreli len do telocvične a sme len tu. Ja pracujem s verejnosťou, ja motivujem ľudí, ja komunikujem s každým, nie som len ja, nie som Tommy Kid a to je všetko, nie. Ja si vážim každého športovca, ktorý vstúpi do telocvične, musí to byť boxer, každého, kto venuje svoj čas na to, aby niečo spravil pre seba. Čiže učíš to aj tvojich chalanov, vlastne motivuješ ich k tomu, aby ten box postavili na svetlo verejnosti, aby to robili tak, ako ty. Jasné. Prvá vec je to, že nech žijú pre ten šport. Nech žijú pre ten šport a nech majú svoje plány. Nech majú nejaké ciele. Bez cieľa nemôžeš nič dosiahnuť. Ideme do školy a opýtam sa deti, čo by ste chceli dokázať. Čo by ste chceli byť, keď ste veľkí. A len pozerajú na mňa deti a nevedia. A sú to dospelí, ideme na stredné školy a deti len tak kúkajú.
je tu Tomiky so svojím tímom, je to super, pofotíme sa, spravíme selfiečko, ale aspoň nemusíme byť na tejto hodine alebo na druhej hodine. Ja hovorím, aby bol každý matematik alebo atomový fyzik alebo robil rôzne veci, všetky veci na 100%, ale nech má nejakú vec, kde sa vie zdokonalovať a ktorú vec dotiahne na maximum. Takže nemusí byť každý boxerista. Ale vidím na tých deťoch a bože na tejto dobe vidím, že nemajú cieľ. To je ten najväčší problém. Napadá mi ešte jedna otázka, ktorá by mohla byť veľmi zaujímavá pre divákov. Si majster sveta, majster Európy, doslova to, čo sa chytíš, meníš na zlato, všetko ti vychádza. Ale zaujímavé, či za toto vlastne veľmi úspešnou tvárou sa nachádza aj niečo, čoho sa v živote bojíš, kedy si mal naozaj strach, či ti to nevíde. Či tu bolo niečo také, že aj Tomik Kid je človek, iba obyčajný človek a naozaj má nejaký strach a popasoval sa s tým. Niekedy som mal strach nad takou vecou, som materialista, ja každý z nás potrebuje financie a som sa bál toho, mám rodinu, mám rodinu z prvého manželstva, krásne deti, dcerku a syna, mám druhú rodinku, kde mám malého syna a veľká som sa bál o to, že nebudem vedieť zabezpečiť materiálne buď jednu rodinku alebo druhú rodinku. Čo keď ja nebudem mať financie? Čo keď nebude? A potom som si povedal, že prečo myslieť na to, čo sa nikdy nemusí stať? Potom som si povedal, ja hovorím mojim zverencom, pred zápasom sa boja toho, že čo keď prehrám. A potom im poviem, že ty myslíš na to, že sa vôbec nemusí stať. Lebo ty ideš do toho ringu s tým, že ideš vyhrať zápas, ideš vyhrať svoj súboj, tak prečo myslíš na to negatívne, ktoré sa musí stať? Čo poviem rodičom, čo poviem kamarátom, čo poviem trénerovi, čo keď prehrám. Vôbec sa to nemusí stať. Takisto sa nemusí stať ani to, že nebudem mať financie, príklad. Že budem vedieť zabezpečiť svoju rodinku. Takisto môžeme myslieť na to, že čo keď zajtra budem chorý a nedozviem zajtrajšieho rána. Na to nemyslíme, lebo sa to nemusí vôbec stať. Toto sú také malé veci, malé, ale veľké veci, s ktorými možno každý bojuje v dnešnej dobe, ale u mňa je taká veľká vec, ktoré sa bojím, čo keď sklamem tých najbližších. Že mám strach veľká z toho, čo keď sklamem sám seba, že sa nebudem vedieť pozrieť do zrkadla a poviem, že sklamal si, lebo si nedotiahol veci tak, jak si to plánoval a nespraví si preto maximum. Keď sa pozriem na svojich rodičov a vidím, že nie sú na mňa hrdí, teraz sú na mňa hrdí, to je pre mňa fakt taký dobrý pocit, že prídem a otec ma poľúbi, maminka ma poľúbi a povie, že zase to je krásna vec. Či to je nejaký projekt, ktorý som dotiahol do konca, do úspešného konca, tak vždy poviem, že ďakujeme. Že sme dobre, že sme zvládli tú tvoju výchovu, že sme dobrého synčeka vychovali. Takže veľakrát sa bojím toho, že sklamem tých najbližších. To by som nechcel. Chcem spraviť všetko maximum preto, aby som videl vysmiatých všetkých ľudí, ktorí sú okolo mňa, aby mali radosť z toho, čo ja robím a aby boli spokojní všetci. Mám jedného známeho, ten hovorí, že všetko je dobré, kým som ja spokojný, tak je všetko v poriadku. Ja hovorím, že kým sú ostatní spokojní a vidím úsmev, vidím radosť, tak pre mňa to je veľká vec. To je dobré. Ty sa nevieš pozerať, ty sa pozrieš na nejakých ľudí a vidíš, že je smutný, tvoj blízky nejaký smutný, či je nemocný, alebo smutný, alebo nespokojný, tebe to nedodá radosť. Jasne, sú aj takí ľudia na svete, že sa tomu tešia, ale tak určite vidíš svojich najbližších, že smutia, že im je zle, tak to ti moc nedodá energie. Pozitívne užitie. Áno. Tomi, díky moc za rozhovor. Ja si myslím, že si nám dneska opäť ukázal, že není boxer ako boxer, že máš úplne iné uvažovanie ako väčšina ľudí a je dobré, že ich motivuješ k tomu, aby ho mali tiež a inšpiruješ. V neposlednom rade sa ti chcem veľmi poďakovať za mňa a za firmu Artos, že si nás chalami zobral pod krídla a taktiež nám pomáhaš budovať svoj sen a učíš nás ako na to. Veľmi si to cením a dúfam, že ti v budúcnosti budeme môcť pomôcť. Tak. Díky. Ideme si prejsť teraz akadémiu a ukážeme ľuďom, ako ja ti poviem len toľko, že každý z nás má
a dostať nejakú tú šancu. Lebo je to len na tebe, či si tú šancu zoberieš, či budeš chcieť žiť takým životom, ktorý ti ponúkam ja, či budeš chcieť zamakať, či budeš chcieť tak úspech ako ja, alebo sa postavíš na tú vedľajšiu kolej a sa zvedeš. Keď budeš robiť maximum pre úspech, tak ja si myslím, že budeš úspešný. Či ty, či ostatní, ktorí sú pri mne. Je to len na vás. Díky ti moc. Dúfam, že to vyjde. Tak.